poslankyňou Národnej rady Jarmilou Halgašovou sa budeme rozprávať o zákaze nedeľného predaja. Je to veľká téma, ktorá sa rieši už posledných niekoľko týždňov a riešia ju politici, riešia ju nakupujúci, riešia ju predavači, riešia ju obchodníci. A skúsme úplne v skratke začať tým, aký je postoj SAS k tomuto zákazu nedeľného predaja. Dobrý deň, prajem a ďakujem veľmi pekne za pozvanie. No, postoj SAS je jednoznačne tento návrh zákona nepodporiť. Jednak z dôvodu, že ide o návrh opozičných poslancov, a teda hlavne návrh ľudovej strany Slovensko. A jednak teda, že v tejto téme máme úplne jasno a hlavne teda v období krízy si nemyslím, že je treba podporovať takéto zákazy. My by sme mali prijímať naopak také opatrenia, ktoré pomôžu naštartovať ekonomiku, aby sme sa jedného dňa v septembri nezabudili s 20% nezamestnanosťou a potom by sme boli z toho veľmi nešťastní. Stoja tu proti sebe dve skupiny obchodníkov. Jedni potravinári, keď to tak zjednoduším, hovoria, že im v nedeľu a cez víkend klesá obrat, čiže im by to nevadilo, keď boli v nedeľu zavreté obchody. Naproti tomu sú tu obchodníci, napríklad predajcovia nábytku alebo elektroniky, ktorí hovoria, že naopak víkendy majú silné, pretože práve ten sortiment si ľudia potrebujú vybrať, potrebujú tam stráviť ten čas. Čo si my myslíme, ako by to vôbec s tými obchodmi malo byť? Poďme sa pozrieť na čísla. Na Slovensku máme približne 2 milióny 50 tisíc zamestnancov. Z tohto množstva približne 18%, to je 365 tisíc ľudí, pracuje v nedeľu. A z týchto 18% približne 47 400 ľudí pracuje v maloobchode. To znamená, že je to približne 1/7 toho množstva pracujúcich v nedeľu vôbec. Čiže bavíme sa naozaj o malom množstve ľudí, pretože mnohí pracujú v nedeľu napríklad v nepretržitých prevádzkach, ktoré jednoducho nemôžeme zatvoriť. Ale ak si zoberieme maloobchodné prevádzky, tých 47 tisíc, tak jednak niektorí pracujú na benzínových pumpách a tak ďalej, čiže tam rovnako sa ich nebude týkať zákaz. Čiže je to menej ako táto skupina ľudí, ktorú som už pomenovala. A z týchto, títo ľudia, ktorí pracujú v maloobchodných predajniach v potravinárstve a v potravinárstve, títo ľudia nepracujú každú nedeľu. Vychádza to, že pracujú približne jednu nedeľu v mesiaci. A z nich, pokiaľ mám správnu informáciu od obchodníkov, až 20% nepracuje v nedeľu vôbec, pretože sú to napríklad slobodné mamičky alebo mamičky s malými deťmi. Čiže ja sa pýtam, prečo sa bavíme v tejto nie celkom priaznivej hospodárskej situácii o tejto malej skupine ľudí. Ja sa pýtam, že či práca v maloobchode v nedeľu poškoduje rodinný život viac ako práca v nedeľu za strojom. Pravdepodobne nie, ale sú oponenti, ktorí vravia, že keď sa zatvorili obchody cez sviatky, tak to nijako nepoznačilo tú slovenskú ekonomiku. A prečo si myslíme, že keď sa zatvoria v nedeľu, tak by to zrazu malo znamenať zvýšenú nezamestnanosť? Určite zatvorenie obchodov v nedeľu zvýši nezamestnanosť, pretože niektoré obchody sú vyslovene viazané na nedeľný predaj. Zoberme si také záhradkárske potreby, ako napríklad Hornbach, Hobby a podobné predajne alebo prevádzky podobného typu, kde ľudia predovšetkým cez víkendy nakupujú. A zoberme si, že sa zatvoria veľké obchodné centra. To znamená, že im určite klesnú tržby o polovicu, pretože ten jeden deň cez víkendy bude zatvorené. Absurdné je, že my vlastne týmto obchodníkom ponecháme náklady, lebo musia napríklad kúriť, musia platiť nájomné aj v nedele, ale zabránime im, aby pracovali v tie nedele, aby si mohli zarobiť na tie svoje náklady. Presne, to je to, čo keď to vyhodnotíme tie negatívne dopady, tak to je nielen náraz nezamestnanosti, je to pokles trží, je pokles výberu dane z pridanej hodnoty, je to dokonca pokles aj reálnej mzdy, pretože ľudia, ktorí pracujú v nedele,
nedeli, v nedeľu, tak majú približne od tých 30-40 eur k mesačnej mzde naviac. A pre tieto nízkopríjmové skupiny to nie je zanedbateľná položka. Čiže tie negatívne dopady z akého, každého úhla pohľadu sú dosť význačné. Tí oponenti, ktorí hovoria za zákaz predaja, vravia, že aj v iných krajinách Európy sú regulácie, ktoré riešia zákaz nedeľného predaja. Napríklad ani v Nemecku sa nedá v nedeľu nakúpiť. Ako na toto vieme odpovedať? No, je to jednoducho nie zákaz predaja, ale obmedzovanie predaja. V rámci Európskej únie máme obmedzený predaj v 8 členských štátoch a v 2 nečlenských štátoch, to je myslím Norsko a teraz Veľká Británia. Jednoducho tento obmedzenie predaja zo sebou prináša zasa ďalšie výnimky. Čiže výnimka sa vzťahuje napríklad podľa rozlohy predajne, podľa toho, či sa nachádza tá predajňa v turistickom centre, že sa zákaz predaja nevzťahuje napríklad na pekárne alebo cukrárne a predajne so sladkosťami, na kvetinárstva alebo na iné turistické centrá, na kúpeľa a tak ďalej. Čiže hovoríme o obmedzeniach a paradoxne napríklad v takom Maďarsku a Fínsku, kde bol zavedený zákaz predaja, nedeľného predaja, respektíve hovoríme o obmedzovaní, tak už bol tento zákaz zrušený. Nehovoria o tom, že keď sú niekde obmedzenia a výnimky, tak si ľudia nájdú cestičku a aj cez sviatky sú niektoré obchody koniec koncov otvorené, lebo si tam tí majitelia niektorí tú cestičku našli. Určite, ja tak doplním, že keď sa povie, že ale predmety kde sa predávajú predmety so suvenírmi, tak teda, alebo teda suveníry, tak musia byť predajne otvorené, tak si tam doplním ten sortiment a môžem predávať aj v nedeľu. Najlepší prieskum sú pokladne obchodov v nedeľu a to, že ľudia chodia nakupovať a zaujímavé sú vyjadrenia teraz počas krízy hovorcov čerpacích staníc, spoločnosti čerpacích staníc, ktorí hovorili, že v nedele im výrazne o 10% stúpla predajnosť práve toho sortimentu jedál, nápojov, alkoholických, nealkoholických, cigariet, kávy a podobne. Čiže ľudia, keď nedeľu nenájdu to v obchode, tak si to nájdu, kde si to môžu kúpiť. Určite áno a naozaj aj keď teda bol v čase tej najväčšej krízy zakázaný predaj v nedeľu a bol povolený len na určitý sortiment, tak tí obchodníci sa vynašli, aby mohli predávať, pretože naozaj tie náklady sú vysoké a potrebujú platiť nájomné a realizovať sa, čiže snažia sa hľadať rôzne cestičky, ako obísť zákon. Tak ja sa pýtam, prečo by sme toto mali robiť a prečo by sme mali v čase krízy, keď naozaj podnikať a čakajú to záchranné koleso, im to záchranné koleso prepichnúť. Je ale možné, že budeme dotlačení, alebo že budeme musieť urobiť nejaký kompromis, že možno príde k nejakej úprave tohto nedeľného predaja. Na čo by sme tak spokojným svedomím v Saske boli ochotní to prijať alebo kývnuť? No, ja nie som zástancom takýchto regulácií. V každom prípade, ak by sa mala zvažovať zákaz predaja v nedeľu, tak je v prvom rade potrebné pripraviť dôslednú analýzu dopadov. A určite nie som zástancom toho, aby sa práve v tejto chvíli, v čase hospodárskej krízy, riešili obmedzenia. Práve naopak, my by sme mali uvoľňovať ekonomiku na každom kroku, kde to len ide. Podnikatelia a nielen podnikatelia, každý jeden občan tejto republiky to od nás očakáva. Oni chcú vidieť svetlo na konci tunela a nie to, aby sme im to svetelko ešte sfúkli. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.